Hradec Králové dneska nestačil na pražskou Slávii, prohrál 1-6 na svém ledě. Asi to nebyl moc vydařený zápas, co Petře? Výsledok hovorí za všetko. Hrali sme dobre tam. A sme dostali v podstate 2 rýchle góly v prvej tretine a to nás nahlodalo. Potom sme sa trošku síce zdvihli v druhej a hlavne tá presilovka, no potom mám super odskočilo 2 góly a my jednoducho dneska neboli tak dobrí, aby sme to dokázali otočiť. Pátek 13. Dá se to svíst třeba částečně i na to? Určite nie. To je deň ako každý iný. Už sme odohrali milión zápasov a strašne veľa z nich aj vyhrali 5. 13. si myslím každý z nás, takže nikto to tak nevníma a je to len ďalší deň v práci. Dá se říci, že Slavia na vás vyrukovala s hokejem, který hrajete vy a najednou se střetli 2 týmy a jednomu to tam prostě napadalo? Tak je to jedno. My máme svoju taktiku a my musíme dodržiavať a v tej prvej tretine sme to jednoducho proste, alebo respektíve počas celého zápasu sme nehrali to, čo sme mali a je úplne jedno, či super útočí alebo bráni, to proste my s tým musíme počítať a aj sme počítali a proste jednoducho sa s tým musíme vyrovnať a popasovať a dotiahnuť to nejako. Dneska proste sme to nemali. No. Ty se vrátil po zranění, už se cítíš v pohodě? No nemôžem sa... Prehrali sme, takže ja nechcem hodnotiť svoj zdravotný stav k tomu. Proste to je... Bol som pripravený hrať, nastúpil som, takže som v poriadku, je to úplne jedno. Proste sa prehral zápas a proste môj stav vôbec nie je nič dôležité pri tom.